Čauky mňauky, zdravím vás Mišik a vítam vás pri ďalšom videu, kde si pozrieme 5. kolo z veľkej ceny Kusaby 2021 turnaj draka a dnes som pre vás pripravil a vybral 3 veľmi pekné partie. Začneme hneď prvou, kde teda, nie že by som sa chcel chváliť, ale naozaj táto partia mi vyšla a zaradil som ju do výberu. Hral som bielými Michal V, teda ja, a čiernymi David z M. Táto partia mala iba 11 ťahov, ale naozaj, že je taká veľmi, veľmi pekná a dá sa nájsť podobné motívy vo veľa knižkách na tému miniatúrky. Hrala sa v podstate talianská hra, opäť s týmto motivom, ktorý sme už videli viackrát, a teda, že biely hneď chce zautočiť na pole F7. Čo sa stalo? Čierny ešte zareagoval správne, pešiak vyhodil pešiaka na D5, no a tu jazdec a D5 je trošku možno taká, nazvime to nepresnosť, a tu by biely teda z môjho pohľadu nemal váhať, aj keď je to obeť figury, ale vyslovene sa tam ako keby pýta, pretože vedie to k veľkým komplikáciám. Zrejme ten čierny tam má nejakú teoretickú šancu na obranu, ale musí hrať veľmi, veľmi presne, a to z mojich skúseností je tak ťažké, že pokiaľ biely nespraví nejakú zásadnú chybu v útoku, tak v podstate ten čierny častokrát prehrá. Jazdec na F7 je tá obeť, kráľ teda vyhadzuje toho jazdca, no a prichádza sekvencia ťahov, kedy jednoducho dávame šach kráľovi, zároveň ohrozujeme túto toho jazdca, teda chceme tú figuru dobrať naspäť, a ten čierny nemá inú možnosť iba i toho jazdca kráľom na E6. No áno, čierny má o figuru viacej, ale samozrejme biely hraje na to, že ten kráľ je tu práve takto vysunutý. No a toho jazdca opätovne ohrozujeme. Pokiaľ je vo väzbe figura, ako v tomto prípade ten jazdec, tak samozrejme sa ju nesnažíme hneď vymieňať, ale iba ohrozovať ju. A keď my ju napadneme viackrát, ako súper je schopný ju pokryť, tak až vtedy ju vyhodíme. Jednak to je so ziskom a jednak je to aj s pokračujúcim útokom. Zrejme také asi najpresnejšie nejaký plán je nejaké jazdec na E7, aby kryl toho jazdca a po D4 možno zahrať C6. Niečo v tomto štýle, jednak teda kryje toho jazdca na D5 a zároveň tu si možno chystá nejakú takú únikovú cestu. Je to naozaj že veľmi, veľmi ťažká situácia za toho čierneho. A pomýliť sa je tu ľahké, no a ten čierny v tejto chvíli odskakuje jazdcom na D4, čo vyzerá inak veľmi nebezpečne, lebo ohrozuje dámu a zároveň chce dať šach na C2 a dať takúto vidličku. No ale to je v podstate už koniec partie viac menej, pretože prišlo strelec, zobral na D5. Pozor, ten strelec je krytý nielen jazdcom, ale ešte aj dámou. To znamená, nejaké vyhodenie dámov by tomu čiernemu veľmi nepomohlo. Dostáva šach, ustupuje kráľom na E7. No a môžete si opäť v tejto chvíli zastaviť video a skúsiť nájsť pokračovanie víťaznej kombinácie. Ja verím, že ste to väčšina z vás, alebo asi aj všetci uvideli. Dáma prichádza, dáva šach. Ten kráľ má v podstate jedno jediné pole, a to je D6. A prichádza jazdec na E4 mat. Takto sa mi teda podarilo vyhrať a ďakujem aj svojmu superovi, že sme mohli predviesť takúto peknú miniatúrku, z ktorej sa samozrejme teším, keďže som vyhral, nie vždy sa mi podarí vyhrať, nie že miniatúrka, toto je skôr taký svetlý okamih, ale vidíme, že naozaj tá obeť má svoje opodstatnenie, pokiaľ teda máte náskok vo vývine a samozrejme snažíte sa hrať veľmi, veľmi energicky. Inak obeť v zásade nemá potom nejaký význam, pretože ak by som tu ja prestal šachovať alebo hral nejak, nazvime to, pasívnejšie, že by som hral malo rošadu a podobne, tak ten čierny by sa buď stihol skonsolidovať, alebo možno ešte aj on by dokázal vyvinúť nejaký tlak na toho môjho kráľa, alebo na toho bieleho kráľa, ale to sa už teda nestalo a tu dávame mat jazdcom na D6. Poďme na druhú partiu. V druhej partii vyhral opäť biely a biely mi hral Honza Rusnak a čierny mi Martin 33 Klingač. Inak mám pocit, že títo dvaja sa častokrát objavujú v tom výbere top partii, čo svedčí o tom, že jednak hrajú dobre, ale jednak hrajú veľmi, veľmi také asi zaujímavé energické šachy. No a tu si pozrieme krásny útok bieleho. Máme teda otvorenie.
to potiahneme asi pomerne rýchlo. No a tu teraz nastala, že ošáda, LS na DTI, jazdec na C6, všetko je zatiaľ v poriadku. A v tejto chvíli teda ten biely stojí pred nejakým rozhodnutím. Môže spraviť samozrejme malú ošádu, čo je asi úplne v pohode. Tu ten čierny jemu ako keby v zásade nič nejak nehrozí, môže ísť aj kľudne dámov na B6 napríklad, niekde to tu ohrozovať na tom D4, alebo teda snažiť sa vyvinúť toho svojho strelca, vežu na C8 a tak ďalej a tak podobne. Avšak ten biely sa teda rozhodol, že bude hrať energickejšie hneď H4, s tým, že evidentne dáva najavo tomu čiernemu, že asi neplánuje nejakú ošádu robiť, ale naopak chce zapojiť tieto svoje figúry tak do čo i najrýchlejšieho útoku práve na toho kráľa. A prečo práve na neho? To je tiež ako keby dobrá myšlienka. Uvedome si jednu vec, že na šachovnici je rovnaký počet figúr. Ja sa teraz pokúsim dať tie šípky dole, aby nás to nemýlilo. Rovnaký počet figúr, ale problém čierneho je v tom, že veža sa nemá ako dostať do obrany k tomu čiernemu kráľovi. Takisto strelec je tu úplne zaseknutý. Takisto jazdec sa tam nevie dostať. A tento jazdec tiež v podstate nemá žiadne pole, ako by sa rýchlo dostal na kráľovské krídlo. To znamená, teraz ten biely, aj keď sa to nezdá, a je veľmi nebezpečnú presilovku, pretože čierneho až 4 figúry, dá sa povedať, že aj dáma, aj keď dáma, ok, tá sa vie aspoň na E8 a tady to sa zapojí do obrany, ale minimálne 4 figúry sa rozhodne nevedia zapojiť do obrany a toto využíva, tento moment využíva ten biely k rýchlemu nástupu útoku. Dáma na B6, to znamená, že čierny ešte odchádza ďalšou 5 figurou z obrany, no a teraz to už nemalo rýchly. Malo to rýchly priebeh a schválne skúste si teraz zastaviť video a tipnúť si, že ako by ste pokračovali keby ste boli bieli. Je to naozaj, že jedna z typických obetí v takýchto situáciách. No a verím, že ste na to tiež opäť došli a ste sa nebáli a Honza Rusnák teda zobral strelcom na H7 a tu teraz vidíme krásny útok. Typická obeť na H7, šach, teraz prichádza jazdec, šach. Tu je samozrejme problém v tom, že po ústupe kráľa prichádza mat na H7. Ak by to vyhodil aj ten strelec, tak kľudne vyhodím pešiakom a teraz prichádza odtiaľto mat. Ak by sa ten čierny chcel ako keby vymaniť, že tu si spraviť nejakú cestičku, tak ho ešte takto zaštupľujem a teraz jednoducho tomu matu nedokáže vôbec, ale vôbec zabrániť. Preto sa rozhodol po tomto šachu ustúpiť kráľom na H6. Nuž, ale to zase vidíme, že ten kráľ putuje smerom k tým bielým figurám a nemôže to dopadnúť. Dobre, prišlo F5, Xf5, dáma na F3, približíme dámu. Jazdec na D4, síce ohrozil dámu, ale tu už ten biely má toľko šachov k dispozícii, že v zásade je ten čierny úplne bezmocný, pretože prichádza jazdec na E6 šach, nenechajte sa pomýliť, strelec sa zapája do hry práve z pola C1. Kráľ ustupuje na G6, dáma dáva na G3 šach, kráľ ustupuje na H7 a prichádza mat. Dáma na G7 mat. Veľmi rýchla sekvencia, ten čierny v zásade tu bol už doslova, že bezmocný asi proti tomuto útoku a celé sa to teda odohralo práve prvým ťahom H4, kedy možno ešte ten čierny sa mal pokúsiť o ani netuším, že čo, ale nejakým spôsobom skoordinovať proste svoju obranu, dostať tam čo najrýchlejšie nejak svoje figury, možno skúsiť aj takýto výpad tým jazdcom a napadnúť toho strelca, aj keď napokon ten strelec sa chystal vlastne obetovať, takže by to tak veľmi nepomohlo. Ale jednoducho ten čierny ustúpil ešte dámu na B6, čím teda ďalšiu figuru a tú veľmi dôležitú odtiahol ako keby z obrany a bieli veľmi krásnou obeťou strelec na H7 prichádza k útoku, ktorý je rozhodujúci a toto je už taká typická štruktúra práve pozícii, kde obetujete strelca na H7 alebo v prípade čierneho na H2, no a bieli túto partiu krásne vyhral matovým útokom.
No a posledná partia, priatelia, ktorú som si pre vás nachystal, a opäť v nej figuruje Martin 33 Klingač versus Big 7, ježiš, neviem, či som to dobre prečítal, Big 7, ale teda bohužiaľ opäť Martin v tejto partii prehral. Martin bol biely a Big 7 bol čierny. No a čo sa tu stalo? Tu totiž to čierny teraz zvolil tzv. Staffordov gambit, obetoval pešiaka za iniciatívu. A pozrieme si na túto tému, teda je strašne veľa videí aj na YouTube, veľkým fanúšikom alebo propagátorom Staffordov gambitu je medzinárodný majster Erik Rosen, ktorého možno poznáte, má aj tiež svoj YouTube kanál, a tiež na Staffordov gambit som pripravil aj ja zo pár videí, pretože keď som toto otvorene videl prvýkrát a to mi ho prezentoval jeden môj kamarát asi 2,5 roka dozadu, tak som si hovoril, že toto je nezmysel a ono v zásade to nie je korektné a naozaj ten biely pri veľmi presnej hre sa vyhne nejakým nástrahám toho čierneho a potom minimálne teda mu zostane napríklad ten pešiak navyše, ale je tu v tomto otvorení totiž to strašne veľa zákutí, kde ten biely sa môže je jednoducho pošmiknúť a je koniec. A je koniec a toto sa vlastne udialo aj v tejto partii. Takže toto je ako keby hlavná línia. D3 je myslím aj to také ako keby najlepšie pokračovanie z L C5. Čierny vlastne opäť za toho obetovaného pešiaka má útok, alebo teda sa snaží zaktivizovať svoje figury a hrať to na tú aktivitu. Toto je celá ako keby myšlienka toho Staffordovho gambitu. Strelec na E2, H5, H3. No toto H3 už je asi možno taká trošičku ako keby chyba. Tu je možno lepšie ísť povedzme strelcom na E3 a snažiť sa tohto strelca vymeniť, pretože ten strelec na C5, ako za chvíľu uvidíme, je tam kľúčový H3. Toto už je tu práve v tomto Staffordovom gambite, ako väčšinou inak vo všetkých gambitoch rozhoduje každé tempo a to H3 je také trošku naozaj že oslabenie, pretože prichádza dáma na D4, hrozí teda mat, alebo teda nie úplne mat, ale veľmi nepríjemný šach a po strelec na E3 by ten čierny mohol napríklad vyhodiť pešiaka na B2 a potom zobrať väžu. Takéto možnosti tu sú, no a už je to teraz nepríjemné, ten biely je ako keby viac menej nutený robiť rošádu, aby pokryl vlastne to pole F2. Teraz je vežou a kráľom, lenže práve prichádza napriek tomu H3, to je dôležité povedať, že napriek prichádza jazdec na G4, veľmi ako keby bez nejakých okolkov a proste útočíme na to pole F2. Nevadí mu zobratie, pretože on to vezme pešiakom. No a tu sa otvára práve ten háčkový stĺpec, ktorý, na ktorom sa teda častokrát odohrávajú nepríjemné veci. No a tu radiť tomu bielemu je naozaj ťažko. Možno naozaj, že skúsiť vrátiť niečo. Ja teraz iba rozmýšľam, že strelec na E3, aj keby zobral tohto pešiaka, tak v podstate možno by som sa aj vykašľal na tú väžu, že zlikvidovať tohto a takýmto spôsobom to nejak skúsiť hrať. Neviem, možno je to chyba, ale minimálne teda ten biely sa zbaví nejakého útoku. Myslím si, že má celkom v pohode kompenzáciu. No ale čo sa stalo? Ten biely teda vyhodil toho pešiaka, pretože samozrejme ten pešiak na G4 bol dvakrát napadnutý tým bielým a ten čierny, keby ho teda vyhodil, tak ho vezme dáma. A ten biely je asi relatívne teraz naozaj že v pohode, lebo tá dáma tu dokáže pomerne dobre vykryť všetky hrozby a ten biely v podstate sa vie aj s tempami nejak veľmi rýchlo vyvinúť a zachrániť. Lenže problém je v tom ten, že ten čierny toho strelca nebude vyhadzovať, ale ide dámou na E5 a hrozí proste matom na H2. Práve preto tam išiel s tou, preto obetoval toho jazdca, otvoril si ten háčkový stĺpec, aby teraz hrozil matom. A toto je prúser, priatelia. Toto je prúser, pretože čo má robiť ten biely? V partii sa stalo strelec na H5, ale čierny to jednoducho zobral
väžou, teraz v podstate materiál je vyrovnaný 2,4,6, 2,4,6 a ešte hrozí tomu, tomu bielemu jednoducho mat, ktorému asi ani nevie zabrániť, nejak sa na to pozerám. Prečo mu nevie zabrániť? Poviete si, že však môže tam dať H3 a vlastne celý tento mat preruší. No prúser je v tom ten a to sa týka práve tohto nebezpečnosti LC na C5, ktorého treba zlikvidovať za každú cenu, že príde proste dáma na G3 a toto je mat, priatelia. Toto je normálne, že mat, tak ako sa na to pozeráte, jednoducho ten pešiak ho nemôže vyhodiť, pretože ten pešiak je po väzbe vďaka tomu strelcovi. A tu naozaj nie je dobre obraný, ten biely by chcel zahrať napríklad aj F4, ale stále nemôže kvôli tej väzbe. Toto je ako keby celý kameň úrazu. A veľmi pekne teda treba pochváliť toho čierneho, že zahral ten Staffordov gambit a že to hral na tú obeť toho jasa na G4, že si ju pripravil vlastne ťahom H5 a hneď ako vlastne spravil ten biely rošádu, tak tam nabehol vlastne s tým jascom a neváhal. Veľmi pekná partia, poučná, Staffordov gambit, odporúčam, je to také dynamické, pekné otvorenie, ťažko hovoriť asi o korektnosti, ale teda videl som viacej videí aj práve toho Erika Rosena, ktorý má ELO, ja neviem, 2400 a je to medzinárodný majster, no a on to v pohode hráva tiež s vyrovnanými supermi na tej úrovni. Asi to nie je úplne ideálne otvorenie do nejakých vážnych partí, ale do týchto bleskových alebo 10 minútových je to podľa mňa úplne v pohode, pokiaľ chcete svojho supera zaskočiť. Ale o nejakej teórii Staffordovho gambitu zase v iných videách. Ja vám na tento deň ďakujem, želám vám pekný deň, pokiaľ sa vám video páčilo, nezabudnite dať like, dislike, komentár a odoberať tento kanál. Teším sa na vás pri ďalších videách. Čauky mňauky, zdraví vás Myšík.